Cestu za krásnymi zubami vám môžu sťažiť nepekné pigmentácie, ale poradíme vám, ako s nimi účinne bojovať. Dozviete sa, aké sú príčiny vzniku pigmentácií, ako ich účinne odstraňovať a ako pomôže sonická technológia. Farbu zubov určuje mimo iné dentín, ktorého odtieň je daný geneticky. Ovplyvniť ho tiež môžu aj vonkajšie vplyvy, ako napríklad fajčenie, konzumácia kávy, vína, čaju či iných farbiacich potravín. Významný podiel na nežiaducich pigmentáciách má tiež nedokonalé čistenie zubov. Pigmenty sa totiž zachytávajú v zubnom povlaku. Najdôležitejšie pri odstraňovaní pigmentácie je dôkladné a pravidelné čistenie zubov. Pokiaľ stále nie ste so zafarbením svojich zubov spokojní, odporúčame vám používať bieliace zubné pasty, a to najlepšie na báze enzymov, ktoré pigmenty šetrne rozpúšťajú. Ďalšou možnosťou je návšteva zubnej ambulancie, kde vám zuby vybielia profesionálne. Na domácu starostlivosť o žiarivý úsmev odporúčame sonickú zubnú kefku s režimom White a nástavcom Diamond Clean, ktorý precízne odstraňuje zubný povlak, a to až 7-krát účinnejšie než manuálna kefka. Už počas 2 týždňov používania sú tak zuby viditeľne svetlejšie. Vydajte sa na cestu za krásnym úsmevom už dnes!